Takže čaute, ja som Viktor Dando a vítam vás pri pokračovaní v treťom let's play epizóde. Zase do srany. Aha, si sa pokakal. A kde máš to čierne? Nevadí, poď ťaž. Kde? Uhlie. Uhlie? Uhlie. Ucho dobrý ti. Kámo, že by si za chvíľku padol do tej lávy. Vieš o tom, že ja na tom jediný vyrábam? Hej, ty chruňo. Ja chcem. Čakaj. Á! Tam zostaň. Nie, aha, dobre. Dočkej, takto. Koľko máš? 14, 15. 22. Dobre, hen tam postavíme voľaký ten skyblockový úrad. Tam si ja baráček idem stavať. Dobre, ale iba za svoje drevo. Koľko máš? 11. Dreva? Dá. Tu urobím farmu, ako to urobím, počkaj. Ako ju spravíš, nemáš hlinu? Kde? Ja som už niektorou padol. Si bylinu. Toľké sadenice. To snad nie je ani možné. Tam budeš mať ty dom? Tak tuto musíme volať ešte čo si spraviť, nech to nie je také prázdne. Tam dám niečo ešte. Také bonusové veci sa môžete kráľať tej Skyblock a jemu tam padajú samé veci z vody. Potom si postavíme fontánu alebo radšej nejaké jazierko a spiderov zabijeme a potom budeme mať čo? Potom budeme mať... Pavučiny a... Áno. A budeme mať naudice a potom budeme mať obmedzenie bohatý na ryby. Zarábať ťažké love, počkaj, nemáme aké. Škoda, no. Jedno. No to sem. Tak, ja to... Doriti, toto som spravil veľkú chybu. Či? Hej. Ja to teraz zatiaľ iba pozastavím, kvôli tomu, aby ste nečakali na to, ako ťažím. Zase som to spravil. Tak už mám stack. Dobre, Dendo. Čo, stromčeky nerastú? Čakáš tu jak na spasenie. Ja viem. Fajn. Ja idem toto dokončiť. Bez dreva nie je Minecraft. Ja viem, že není. Denis, ale čo sa dá robiť? Fajné. Škoda toho piesku. Bože, prebože. Ježiš, zombik, ja si to ty dal. To vážne zombo? No, tu. Aký? Normálny. No, takže Denis, ja tu teraz odpojím od torčiek. Tak teraz sa nám tu budú spavnovať ďalší obyvateľia. Spider! Whatever! Poď sem.
No, tak to je to oddelené potom, Denis, dobre? Nemám čas teraz. Kde je Spider? Jo! Mám na... Počkaj, na auditu je treba 2, že? Aj, 3. 2. Raz, 2, 3. Raz, 2. Počúvaj. Special dungeon. Nemám tmelík. Ja idem loviť, údiť, zavárať. Hej, a tu je voda, dobre. Takže počúvaj, ja ešte spravím teraz. Ideš one od hentiaľ? Jak je toto? Neviem ešte. No. Ja teraz spravím na taký menší niečo ako bazén alebo volačo také. Stojím a Čak. strom už vyrastený. Aj? No, Jaký veľký. klasický. Aha, dobre. Á, Dombo! Tu máš ty jedna svinia. Creeper tam je. Kde? Poď sem, ty šunka. Zhodil som ho zo stroma. Hej, moja! Ha, moje. Počúvaj, postav nejaký plod, ale... Enderman! Tak ho Nie. Nič, zabijem ťa, svinia. Poď sem. On ma zabije! Au, aj nezabiješ. Som ho. No, daj mi perlu. Perla od tam nevypadá, ty debil. Teraz tohto... Počúvaj, tak na tom tvojom... Sprav to... To na čo? Uvidíš za chvíľu. Dorite, som to spravil. Kamo, ešte, že nemáš ten skin oného. Zombíka. Ičan si ho raz dal a ja som sa bál proste. Čestka. Čo ešte tomu nestačí? Kde mám udicu? Ej, Makarena. Mám udičku. Dobre, Denisko. Daj mi voľné jedlo. Ja umieram od jedla. Hoj si spraviť rybu. Tu máš už púl. Dendo. Jaj, to som na to? Áno, to som. Okej. Počúvaj, každá štvrtá ryba je moja, dobre? Prečo? No tak, ja som ti tiež núkal chleba. Dobre, idem ťažiť ďalší stack, zase to stopnem. Takže, ideme na ryby. Ježiš, skoro som sa vyjebal. Tak. No, už máme obidva rybicu. Chytil si? Ruku si mal na hlave. Pomáličky to ide. Však kde sa tie ryby berú? To sú kameňové ryby, ne? Debil, keď ti tam nejdú kvapky. A to nie je asi teraz dobre, keď... Mám! Čo máš? Fish! Originál. Originál. To máš tu na hovno. Nie, to ti sa môže zajebať. Ňo. Aňo! Ježiže. To bola moja. Si mi ju chcel odsrať, že? Teraz chytíš ty. Alebo dochytí prvý. Napínavé. Áno! Ja som, menovku som chytil. Name tak. Name. Aha, potrebujem... Ty dick. Sorry, potrebujem kovadlinu. Že? Keď tam chcem dať meno. Chcel som dať tebe meno. Kde to je, Doriti? Že Jozef Asteroid. To čo? Je to čo je tu? Fajn, ja musím ísť. Daj mi ten krompač, ty chruňo. Počkaj. No, Jo. chytil si obyčajnú rybu. No, daj ho sem.
Koncertík. Skáp do rána. Aby skapal do rána. No. To vymyslela ona. Čak. Tak, toto mi stačí. Ej, ty kokos, skoro som sa... Prečo nezasadzuješ tie stromy? Nechce sa. Tebe sa nechce. Ej, to čo bolo? Salomona. Simon. A zdravie. Tak. Hotovo. Jeden po... Tak 6. Tak. No. Monštra nič. Kaktus. Zasadím ho znova. Salomona. Simon Cowell. Simon. Simon Cowell padel do jarku. Aha. Aha. Áno, jasné. Čo? Za počutia. Ale volá nejaký debil. Čo tam tak kričí? Hop. Koľko mám? 12. To už stáva jen tak. Mne to stačí jen tak. Dobre, však postavíme to tu aj lepšie, no. Oh my god. Okay. Tree is mine. Tak. Denis práve prišiel o strom. Ale mám dosť, takže vlastne. Ja ho mám. Daj mi stak. Čoho? Lebo Nemám. vôbec. Choď si naťažiť. Chcem si tam... Ja skúsim postaviť ten cobblestone generátor nový. Či to vyjde. Dám ho do stredu dny. Ja to tu postavím, Denis. Dority psovi. Zabudol som. No, musím to spraviť na 2-krát. Potrebujem ďalší kobl. Koľko hodín? 10:56? Jaj. Potrebujem ho aspoň 20. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Potom ho naťažím celý, tak? Musíme to už dorobiť, keď už si to